sobotu 7. septembra sa už tradične okolie Veterného mlyna stalo dejiskom brokového preboru o pohár primátora mesta. V úvode podujatia prítomných privítal Marian Honza a prihovoril sa im primátor so svojou zástupkňou. Všetkým popriali presnú mušku a preteky sa mohli začať. Dámy páni, priaznivci polovného a športového strieľania, vážení súťažiaci, dovoľte aj mňa, aby som vás čo najsrdečnejšie pozdravil, nielen v mene svojom, ale vedenia mesta na tomto už tradičnom podujatí. Aj poďakoval za sponzorský dar, ktorý ste dali v podobe srnca na zastreleného alebo uloveného srnca na tie naše motorkové preteky. Ešte raz veľmi pekne ďakujem v mene organizačného výboru. A toto podujatie býva takým vyvrcholením tých polovníckych podujatí v našom meste. Želám dnešným pretekom zdarný priebeh, pevnú ruku, dobrú mušku a tie trofeje, nech si odvezú tí najlepší. Dnešnému streleckému preboru dar. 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 21 účastníkov muselo trafiť lietajúce holuby. Spomedzi všetkých mužov sa predstavila i jedna žena, Sára Kubičková, ktorá obsadila 13. miesto. Víťazom sa stal Milan Oleník, na druhom mieste skončil Igor Prošvic a tretie miesto obsadil Peter Trúba. V kategórii seniory obsadil prvé miesto Peter Trúba, druhú priečku získal Michal Hrušecký, na treťom mieste skončil Pavol Dinka a štvrtú priečku obsadil William Kavický. Všetkým zúčastneným i víťazom srdečne blahoželáme a tešíme sa na ďalšie pokračovanie už tradičného brokového preboru.